Slúbili sme si lásku, v jednote je sila, pravda zvíťazí. A mne sme malé deti a slobodné voľby. Pamätáte si, to bolo krásne, to bola atmosféra, to bolo lásky, to bolo nádeje a predsavzatí. Prišla demokracia, železná opona spadla, poďme do sveta, poďme žiť, poďme sa nadýchnuť toho západného vzduchu a žijeme tak, ako vo vyspelých krajinách. Tak žijeme. Či prežívame? Na to si odpovedzte sami. My sme tu ale nežili na stromoch, ani sme tu netrpeli nejakým nedostatkom. No, nemali sme všetko. To je pravda, nemali. Ale na to prežitie a na to fungovanie a na taký normálny vývoj človeka a na také fungovanie stačilo. Aj keď sme čakali na pomaranče hodinu v rade, aj keď neboli banány, nemohli sme teda cestovať do celého sveta, neplakali sme tu. Život sa tu nezastavil, len tu boli trošku inak nastavené pravidlá. Bol tu nejaký poriadok, nejaká totalita to nazvali, ale v určitých smeroch mi to prišlo aj správne, pretože tá demokracia, ktorá prišla, taký ten systém akoby bez pravidiel, prinieslo o mnoho viacej toho zlého. My potrebujeme, ako keby niekedy mám pocit, pevnú ruku a pravidla, aby sme moc nevyskakovali, aby sme si uvedomili, že môžeme všetko, ale nie úplne všetko. A tá nová doba a tá dnešná revolúcia a tá demokracia nám to priniesla, pretože každý si to vysvetlil podľa seba. V rámci podnikania, v rámci ďalších vecí, ktoré s tým súviseli. Teda máme sa tak dobre, ako je nám to prezentované? Určite, veď žijeme na dlh, na veľký dlh. Každý jeden z nás má už teraz viac ako 5,5 tisícovú sekeru, ktorú dlhujeme štátu. Každý jeden z nás, od malého bábetka až po toho najstaršieho človeka. Teda prezentujeme niečo, čo v zásade nie je ani naše. Tak sa žije aj na západe. Žijeme na dlh. A nikto sa neprikrýva takou perinou, na akú ma, ako nás učili. Není ten systém tak nastavený. Nie je dostupné bývanie, je čoraz menej dostupná zdravotná starostlivosť, školstvo a ďalšie veci, takzvané tie sociálne istoty, ktoré sme vtedy mali a teraz ich nemáme, alebo ich máme v obmedzenom množstve alebo v obmedzených možnostiach a za všetko si musíme platiť. Aj za ten vzduch pomaly budeme platiť, ktorý dýchame. Teda pripomínajme si tento sviatok a nostalgicky spomínajme na všetko pekné, čo sme zažili, lebo bolo toho dosť. Samozrejme, že tam boli aj zlé veci a nepríjemné, ale to každý systém prináša. Ale bolo lepšie. Aspoň ja som to tak vnímal. Možno preto to tak vnímam, lebo žili sme v takej nejakej dobe, kedy si človek človeka viacej vážil, že učiteľ, lekár, starosta, to boli naozajstné autority. A nikto sa nemusel hanbiť za svoju robotu, za svoje povolanie. Či to bola dojička, či to bol smetiar, či to bol robotník, murár, inštalatér, ktokoľvek. Každý tu mal svoje miesto, a každý tu našiel svoje uplatnenie. A nikto sa akoby na toho druhého nepozeral cez prsty. Človek bol človekom a mal svoju ľudskú hodnotu, ktorú teraz len ťažko hľadáme. Neviem, no, veľa myšlienok mi chodí po rozume, ale nebolo zle, nebolo. Dopral by som aspoň niečo z toho tým našim deťom.